Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Na rade je šachová lekcia na stránke Chesstempo. Zobrazím si moju obľúbenú šipku. Takže som čierny, mám vežu, super má tiež vežu. Mám tu dvoch pešiakov. Tento jeden je voľný. Mali by zohrať dôležitú úlohu. Tohoto pešiaka môžem hneď získať. Pešiaka na A2. Super by mi mohol zjať pešiaka na B4. V tom prípade by som týmto pešiakom postúpil dopredu. Super by ho mohol pokryť ťahom veža na C4. Vráti sa späť tou vežou. No a môj postup by sa zastavil, pretože je lepšie mať tú vežu za pešiakom, nie pred pešiakom. Tak čo zahrať? Ešte sa budem venovať tej variante, že zoberiem toho pešiaka na A2. Super mi tiež zoberie pešiaka a potom, keby som to dámou šiel až na A8, len to nestihnem. Biela väža sa stihne vrátiť skôr. Mohol by som si toho pešiaka pokrytia tak nepriamo, že by som šiel vežou na H1 a ak by mi ho bielý vzal tou vežou, tak po veža na H4 šach by o tú vežu prišiel. Len po ťahu veža na H1 sa super na to môže pripraviť. Môže ísť, dajme tomu, kráľom na D3. Tak vyzerá, že tohto pešiaka, ak by som chcel zachrániť, tak iba ťahom veža na B1. No a čo potom? Mal by som postúpiť B3, ale tým by som prišiel o pešiaka na C3. Ja by som mu mohol zjať pešiaka na A2. A to by bolo celkom zaujímavé. Pretože vežu mám na B1. Toto vyzerá zaujímavé. Len super by ma mohol začať šachovať. Musel by som niekde s tým kráľom postupovať tak, aby som mu napadol tú vežu. Ešte si pozriem poriadne ten variant. Pešiak B3 s tým, že im naskôr len vežou na
To je taký neškodný, tichý ťah. A bielý by sa mohol začať na to pripravovať. By mohol ísť kráľom na D3. Keď ja postupím, ale to by na tom nič nezmenilo. Jednoducho postupiť tým pešiakom. Ale super by ma mohol vziať tým svojim pešiakom. By som ho zobral vežou. Nič zaujímavé. Tak, vyzerá to, že tento problém nevyrieším. Nemám žiadny plán. Ešte by plánom bolo priblíženie veže. Ak stratím tohto pešiaka, keby ho bielý vzal vežou, ja jednoducho začnem postupovať týmto pešiakom. A už ma nechytí. Len on môže zahrať kráľ na D3. Tá veža vyzerá, že lepšie stojí na tom prvom rade ako na druhom. Pretože keby som zobral toho pešiaka a on mi zobral pešiaka na B4, postúpil by som, veža by sa vrátila a už nekryjem to pole premeny. Môžem zahrať veža na D1, aby som nepustil kráľa tým pešiakom. Čo potom ďalej? Aký veľmi význam priblíženie sa tým kráľom. Nejako by odohnal tú vežu, pomohol by s postupom, lenže aj bielý ma môže jednoducho odviezať, nepustí ma cez ten stĺpec C. Bude tam niečo, pravdepodobne niečo vtipné, na čo momentálne neprichádzam. Je čas na čaj. Aby som nekašľal. Takže, čo? Idem to ešte všetko preskúmať. Tak. Keď beriem pešiaka na A2, super mi berie pešiaka na B4. Teraz, keď postupím tým pešiakom, super sa vráti vežou a môj postup je zastavený. Keby som sa rozhodol postúpiť týmto pešiakom, super ma zoberie. A opäť tam nič nie je.
čo nevidím. Nejak odlákať tú väžu. Len ako. Najzaujímavejšie bola tá varianta s väžou na B1. Potom postup pešiaka. A tiež tu nie je nič moc. Ako ma zoberie. Zoberiem vežou. Je pomerne málo kameňov na šachovnici, ale aj tak to nevidím. Ja zabudol som, že nemám kašľať. Čaj číslo 2. Prejdem to ešte raz a potom už niečo potiahnem. Tak najskôr skúsim veža na H1. Samozrejme počítač na ten ťah, veža na B4 a veža na H4 nenaletí. Tak dajme tomu, že pôjde kráľom na D3. Ale keby som ja tie veže vymenil, to bude ono. Napriek tomu, že na to nenaletí, tak ak nechce prísť o vežu, mi tú vežu zoberie a ja budem môcť ísť do dámy. Myslím, že by to malo byť to riešenie. Takže pešiaka mi zobrať nemôže. Ešte by mohol ustúpiť to väžou. Dajme tomu väžou, väža na C. Alebo mi na čach. No a potom mal by nejaký význam ten šach veža na H4. No, zdávam sa. Veža na H1. Aj keď po ústupe vežou nevidím význam toho ťahu.
za po šachu. Že by som potom zapojil do hry kráľa. No, idem veža na A1. Správne bolo veža na A2. Dobre, to som počítal. Veža na B4, C2. Aj to som počítal. Veža na C4. A veža na A4 som nenašiel. Išiel som na to z opačnej strany. Tak mohlo ma to napadnúť v súvislosti. Lebo som v podstate hľadal rovnaký motív, ale z druhej strany. No, pekný problém. Takže pozrieme si na to Červené more. Takže prvá chyba. Tu, toto som mohol vyriešiť. Som si uvedomil, že čierny má jediné ústupové pole, pole D5. Takže som mohol vidieť jednoťahový mat. Potom toto bola zaujímavá chyba. Všetko som videl, ale od radosti som urobil chybu. Takže som videl, že si môžem dovoliť vziať toho strelca dámov. Videl som, že sa musím vrátiť. Videl som, že musím ujsť von. A tu som ešte zahral. Nie, tu som už robil chybu. Stále som si hovoril, že musím sa držať pri dáme, aby som o ňu neprišiel. Napriek tomu som zahral kráľa na C6. Správne bolo tento ťah. A mám o ľahkú figúru viacej. Takže idem späť. Takže 0-1, no to tu ešte nebolo. Sme v červených číslach minus 5. Budem mať čo robiť, aby som to dostal do zelených čísel. Som bielý, mám dve veže, 2-4 ľahké figúry. Super, má dve veže a tiež 4 ľahké figúry. Visí mi jazdec, čo nie je pravda, nevisí. Mám ho pokrytého. Sice nakoniec to možná, že aj tak bude pravda. Super na neho útočí tromi figurami, ja ho kryjem len dvomi. Ale jemu visí strelec. A toho ten visí naozaj. Ako visí naozaj aj ten môj jazdec. Takže na ťahu som ja. Môžem si dovoliť toho strelca vziať. Vyzerá to tak, že áno, žiadny medziťah tu nevidím. Takže berem strelca. Minus 1,2. Dosť sme to okresali. 29 komentárov, čo robilo problém. Trvalo mi 10 minút, aby som uvidel úplne zrejmý ťah. Prečo je to také ťažké uvidieť? Lebo nepoužívaš tú moju metódu, na ktorú aj ja niekedy zabudnem, najskôr pozrieť visiace figúry. Až potom sa venovať zložitejším možnostiam. Takže som čierny, mám dámu, vežu. Super, má dámu a jasa. Tým jasom mi dáva šach, ale ten jazdec je napadnutý. Opäť zrejmá otázka. Môžem si dovoliť toho jazdca vziať? Podľa mňa. Áno. Keby som ho nevzal, tak by som mohol ísť jedine kráľom na H6. Šach by som dostal z pola D2.
boli by tam možné aj ďalšie šachy. Keď toho jazdca zoberiem, tak mi hrozí šach spola do 4, nehrozí, tu mám dámu. Tak šachy by mali skončiť. No ešte hrozí šach spola g5. A môžem ustúpiť jedine na tieto dve polička. H8, F8. Keby som šiel na F8, super, sa vráti opäť šach. Môžem ustúpiť iba sem. Takže vyzeralo by to na väčší šach, keby tu nebol návrat veže. Takže ešte to pre istotu prepočítam. Nechcem mať dve chyby v jednom videu. Takže zoberiem jazdca. Dám mi šach, dámu spola g5. Ustúpim na f8. A lenže ďalší šach by mohol byť spola c5. Tu by som išiel späť na g8, ďalší šach. Tak vyzerá, že by to bol potom braní toho jazdca väčší šach. No a čím sa líši tento ústup na h6? Mohol by dať šach spola d2, to je jediný možný. No, by mohol byť aj šach spola f8. Tak musím jednoznačne určiť, či branie toho jazdca je väčší šach. Ak to bude, tak mi zostáva jediný možný ťah kráľ na h6. Takže beriem jazdca. Ak mi chce dať super šach, tak má jedinú možnosť spola g5. Môžem ustúpiť na tieto dve polia. Keby som ustúpil do rohu, tak by to mohlo byť v poriadku. Nebolo. Dal by mi šach z pola d8. Či my sme sa vlastne vrátili späť. Keby som ustúpil na f8, tak mi môže dať šach z pola c8. No a keby som sa tým kráľom vydal na cestu na e8, to by bol ďalší šach. Neviem sa rozhodnúť. Kráľ na h6, šach spola d2. Keby som mu až teraz zobral toho jazdca. Neviem, to by asi bolo podobné. Nož. Zobrať toho jazdca. Sice no. Keby som sa dostal jak slovu s týmito dvomi figurami, dám mu šach.
On pôjde sem. Dá mu šach dámov. Pôjde von. Beriem jazdca. Takže tento šach som očakával. Keby som šiel do rohu, tak dáma na D8, kráľ na G7, to by bolo opakovanie, takže jediná možná odpoveď je táto, kráľ na F8. A je to aj koniec. Pozrieme si komentáre. Som v zelených číslach. Dobre. Kráľ na H8 by bola remíza. Ani kráľ na H6 by nebolo celkom dobré. Dokonca tu dáva bielý mat. Kráľ na F8, to je ten naša varianta. Takže dáma na D8. To je nejaká varianta s väčším šachom. Tak ideme radšej pozerať ďalej. Je to tá naša varianta. Musím nájsť tú správnu odpoveď. Použijem počítač. Dám si jednu variantu. Choď. Takže teraz keby bielý zahral dáma na C5 šach, ja môžem ísť tú vežou tam. Veža na E7. A keby zahral... Vlastne toto som nevidel. Som týmto šachom počítal. A prečo som nevidel, že sa môže veža vrátiť, tak to veru. To veru neviem. Takže ideme späť. Na prvú záložku, tam by malo byť to. No, stmieva sa, tak skúsim urobiť 6 úloh, aby sa to nepokazilo, to zelené plátno. Takže úloha číslo 4. Som bielý, mám vežu, dve ľahké figúry. Super má dve veže, ľahkú figúru. To znamená, prehrávam kvalitu. Nevisí mi žiadna figúra, superovi tiež nie. Ten král je nejaký stiesnený a dôležité je, že tento jazdec ovláda pole F7. Takže si môžem dovoliť obeť, potom šach veža na C8, môže do cesty maximálne dámu. Myslím, že by to malo byť v poriadku. Takže obeť dámy. Šach vežou, zúfalý čin dámy a mal by to byť mat. Dobre. Úloha číslo 4 alebo 5. Dve veže, dve ľahké figúry. Dve veže, dve ľahké figúry. Myslím mi niečo. Dáma je krytá. Super. Nemá krytého toho jazdca. Bol napadnutý. Takže toho jazdca by som mohol získať. Teraz je otázka, že či najskôr vymeniť dámy, až potom toho jazdca vziať, alebo ho vziať hneď. Alebo je tu ešte možnosť dať šach a získať strelca.
Čierny mohol tým jazdcom ustúpiť, nemohol ustúpiť na iné pole, pretože keby ustúpil na iné pole, nemal by krytú dámu. No, dať si urobiť dvoj pešiaka. Takže keby som tie dámy vymenil, tak on mi s tým jazdcom odíde. Dať šach. By mohol sem strelca dať. Takže vyzerá byť tento ťah akože vynútený, takže nie je to žiadna pasca. Po inom ústupe jazdca by prišiel o dámu, takže myslím, že si môžem toho jazdca dovoliť zjať. Dáma na G3. Môžem sa vrátiť tým strelcom. Tým si pokrím aj tohto pešiaka. No ešte hrozí šach tu. No ale ísť do rohu to by nebolo. Prišiel by som od tohto pešiaka. Od tohto pešiaka ešte prídem. Ale to by malo byť... Nie asi všetko. Potom ústup... No... Tak predsa tu ten čierny niečo mal. Stmieva sa. Dúfam, že to nebude príliš veľká zmena, ale ako pozerám na platno, je tmavo zelené. Predtým to bolo trochu do biela, bledozelená. Tak... Čo zahrať? Sem, do rohu kráľ na H1. Môže byť ďalší šach. To by som si nechal týchto dvoch pešiakoch vyhodiť. A to nevyzerá byť rozumne, ale zase na druhej strane, keď sa vrátim so strelcom, dostanem šach z tohto pola, z pola E3. Môžem sa potom vrátiť jazdcom. To by som si nechal napadnúť väžu. Takže asi potom pôjdem. Keby som siel väžom, tak mi zase vysí strelec. No. Ťažká situácia. No ale keď pôjdem do rohu, prvý pešiak fuč. Vrátim sa. Môžem ísť zobrať ďalšieho pešiaka. Po návrate strelca. Šach. A tento strelec vlastne už bude tu. Takže šach. No. Budem tam musieť predstaviť väžu. Tak vraciam sa so strelcom. A koniec. Pre istotu ukončujem toto video. Zmenili sa svetelné podmienky. Nechcem, aby to video bolo nekvalitné. Takže je čas vypariť sa.